Čaute všetci, zdravím vás dnes z môjho bytu z Osniny na Slovensku. Tak toto je prvé video, v ktorom by som vám chcela dať 5 takých jednoduchých základných typov, skôr zvykov, dobrých zvykov, ktoré by ste si mohli osvojiť a vďaka ním sa vám vylepší trošičku zdravie, postava, trávenie a všetko, čo s tým súvisí. Bod číslo 1 je čo najskôr ráno, hneď ako vstanete, vypiť čo najviac tekutín. Čiže hlavne do obedu by sa malo vypiť toho čo najviac. Keď si prepočítate za celý deň, čo všetko vypijete, tak z toho väčšia časť by mala byť do obedu. Je to z tohto dôvodu, že vlastne telo sa ráno vyprázdňuje a po niekoľkých hodinách, kedy ste nič nepili, je dosť vyschnuté všetko vo vnútri. Takže potrebujete, viem, znie to divne, ale je to tak, takže potrebujete dostať do seba zase čo najviac tekutín. V ďalšom potom videu zajtra vám poviem, čo by ste mali piť. Ráno, hneď nalačno, proste vypiť toho čo najviac a tým pádom uľahčíte telu zbavovať sa toxínov, proste všetkého usadeného, čo tam bolo vo vnútri v tele a ráno je to fakt, že najjednoduchšie, pretože v noci a nad ránom pracujú vlastne najviac obličky a pečeň a tým pádom potrebujete uľahčiť telu, aby sa zbavovalo týchto všetkých látok, ktoré už nepotrebujete. A na to, aby sa tieto všetky veci dostali von, potrebujete čo najviac tekutín. Tak pijem podľa toho, ako je teplo, od 1 do 4 litrov, fakt všetko do obedu a kto vám tvrdí, že raňajky sú najdôležitejšie, není to pravda, nemusíte vôbec raňajkovať. Ja bežne vôbec neraňajkujem a pritom predtým by som išla niekoho zavraždiť, keby som nemala raňajky. Teraz som si zvykla pomôcť telu, aby sa zbavilo všetkých nečistôt a tým pádom naozaj pijem toho čo najviac, niekoľko litrov, v zime bežne 1 liter a keď je teplejšie kľudne aj 3-4 litre, až potom si dám pauzu a potom vlastne začínam niečo jesť. Takže týmto prechádzame do bodu číslo 2. Pri jedle by sme nemali piť. Čiže papať a piť, prečo? Možno sa pýtate prečo. Tak tí z vás, ktorí so mnou niekedy cestovali alebo boli so mnou niekedy na večeri alebo pri nejakom inom jedle, tak si to určite všimli, že ja si nikdy neobjednávam nič piť, keď jem. Objednám si čistú vodu, vypijem to maximálne 15 minút pred jedlom, potom počas jedla nič vôbec nepijem a po jedle tiež nie. Je to z tohto dôvodu, že vaše telo ľahšie trávi jedlo, keď tam má menej tekutín. Čím viac tekutín vypijete počas jedla, tým viac sa rozriedia všetky tráviace šťavy a enzymy a vlastne oni sa vylučujú v tráviacich orgánoch práve v takom množstve, v akom sú potrebné na dokonalé strávenie potravy, ktorú prijímate. A keď prijímate počas jedla aj tekutiny, jednoducho sa rozriedia tie tráviace šťavy a nemajú dostatočnú silu na to, aby strávili to všetko, čo jete. Sa odporúča piť pred jedlom, najlepšie by bolo takú pol hodinu, hodinu pred jedlom, potom nechať vlastne tú tekutinu vysť zo žalúdka a potom po tých nejakých 15 minútach bez jedla sa naozaj odporúča teda konzumovať potravu. Nič pri tom nepiť, opakujem, a ďalšia konzumácia nejakých tekutín by mala byť aspoň hodinu po jedle. Čím viac čakáte, tým lepšie, závisí to naozaj od toho jedla, ktoré ste konzumovali. Napríklad ovocie sa strávi rýchlo, čiže po ovoci môžete kľudne piť aj skôr ako po hodine. Ale ak by ste jedli nejakú zeleninu, mäso, niečo iné vyprážané, ťažké na žalúdok, odporúča sa aspoň hodina, 2 hodiny kľudne nepiť a potom vypiť liter. Úplne aj naraz vlastne žalúdok má objem 1 liter u každého človeka približne, takže vypiť naraz 1 liter vody nie je vôbec problém a uľahčíte tým svojmu tráveniu. Takže bod číslo 2, opakujem, nepijeme žiadne tekutiny počas jedla. 3 byt to nebude, ale bude to bod číslo 3, v ktorom vám poviem niečo zase veľmi dôležité a aspoň raz denne mať mono jedlo. Neviem, či vám to niečo hovorí, mono znamená jeden. Takže, aby ste tomu rozumeli, budeme konzumovať počas jedného jedla len jednu ingredienciu, jednu surovinu. Napríklad tu mám žltý melón, som si nakrájala, to je niečo medzi mojím obedom a raňajkami, keďže to väčšinou je mojím prvým jedlom v lete, keď je teplo. Jedlo
je napríklad melón s melónom, alebo banán s banánom, uhorka s uhorkou. Prečo? Prečo také fádne? Prečo nenamiešať toho tam strašne veľa, aby ste v tom jednom jedle mali čo najviac živín? Prečo? Čo si myslíte? Tá ingrediencia, každé jedlo, každá zložka potravy sa trávi úplne inými enzymami. Neviem, či viete, čo sú enzymy. Sú to katalizátory, ktoré sú zodpovedné za takmer všetky biochemické reakcie v našom tele, všetky chemické procesy. Je ich okolo 5000 rôznych tých procesov, teda, za ktoré zodpovedajú enzymy. A vlastne, aby telo dokázalo stráviť potravu, ktorú prijímame, všetko sa trávi iným druhom enzymu. A čím viac toho natrepete, doslova natrepete do toho jedného jedla, tým viac je telo zmetené a nevie vôbec, ktoré enzymy má vyslať na trávenie. Naozaj odporúčam tretí tip, monojedla zaradiť do svojho jedálnička. Štvrtý tip, alebo štvrtý zvyk, bude to, že pomaly prežúvame. Čiže ja teraz neprídem a nezačnem počas videa konzumovať a trepať do seba ten melón. Väčšinou aj dosť často, ak niekto so mnou niekedy cestoval, alebo členovia mojej rodiny, alebo známi, tak oni vedia, že ja ani počas jedla nerozprávam a to vlastne si zoberiem svoje jedlo a zjem si ho sama v izbe, alebo proste niekde ďalej od stola a rozprávam pred jedlom, po jedle a počas jedla naozaj nerozprávam. Neviem, či si pamätáte, či aj vy ste mali vo svojej rodine vlastne taký zvyk, ale my sme teda boli od malička učení, že počas jedla sa nerozpráva, že ticho zjedz to a potom sa môžeš rozprávať, tak nikdy som to ako mala nechápala, teraz to chápem. Jedným z dôvodov, prečo je to tak a prečo aj vy by ste mali jesť vlastne v tichosti. A prvý dôvod je to, že naozaj žalúdok nemá zuby. Neviem, či ste si to uvedomili teda. Ale ja áno. A sú ľudia, ktorí hovoria, že Ježiš, ja nebudem prežúvať niečo 50 krát, lebo sa mi nechce, lebo nemám čas. Ale jediné zuby, ktoré máte na to, aby ste poriadne prežili potravu, sú tu v ústach. Tam, presne. Tu nie. Si myslíte, že keď sa vám nechce prežúvať v ústach, zrazu sa vám bude chcieť tam, zrazu žalúdok si má niekde odniekiaľ zobrať zuby a prežuť mi potravu. Nie, to sa vôbec nestane. Naozaj čo najviac prežúvať tú potravu, až kým nie je taká kašovitá. Nemusíte všetko prežívať 50 krát, niektoré veci treba menej, niektoré viac, proste keď cítite, že tá potrava už je fakt, že kaša, jedna hmota a sama vám ide dolu tým hrdlom, tak vtedy je ten správny čas na prehltnutie. A keď sa rozprávate, to nie je možné, lebo automaticky nie len, že neprežúvate dostatočne dlho, ale dokonca do toho jedla namiešavate vzduch, ktorý je potom ťažko tiež stráviteľný. A druhým takým hlavným dôvodom, prečo by ste mali poriadne všetko prežúvať, je to, že v slinách, v ústach sa nachádza enzym, ktorý sa volá ptialín. A tento ptialín zodpoveda za to, že zložité reťazce karbohydrátov, čiže sacharidov, sa začnú pomaličky rozštiepovať na jednoduchšie. To je vlastne prvý krok v trávení uhľohydrátov, karbohydrátov. Nastáva len v ústach, v slinách. A nenastáva potom nikde inde vo vašom tele. To môžete slinami, nerozmiešate to jedlo v ústach a nepomôžete vlastne jedlu sa začať už tráviť v ústach. Nikde inde sa to potom nestane ďalej. 30% trávenia uhľohydrátov, všetkých vlastne cukrov, nastáva v ústach a môže to nastať naozaj len vtedy, keď to jedlo poriadne premiešame so slinami, aby tam bolo dostatočne dlho a aby ten ptialín enzym sa dostal všade dookola toho jedla a mohol začať tráviť a rozkladať zložité karbohydráty na jednoduchšie a potom celý zvyšok tohto trávenia uhľohydrátov môže prebiehať ďalej v črevách a v pankreasi a tak ďalej. Prosím, bod číslo 4, pamätajte si na to pomaličky, všetko prežúvame v ústach. Bod číslo 5. Mali by ste sa snažiť počkať niekoľko hodín po vašom poslednom jedle a až potom ísť spať. Najlepšie by bolo 2 až 3 hodiny, podľa toho, aké ťažké je to jedlo, ako ťažko je stráviteľné. Je to z toho dôvodu, že
všetky biologické a chemické procesy sa vo vašom tele spomalujú skoro až na nulu, teda väčšina z nich až na nejaké dýchanie a podobne. Veľmi spomalujú, keď spíte. A samozrejme aj to trávenie je jedným z tých hlavných procesov. A vy keď vlastne niečo zjete, vy z toho chcete mať energiu, chcete, aby sa vám to strávilo, aby vám živiny išli čo najviac proste do krvi, do celého tela a nechcete, aby sa to usadilo tu. Nikto nechce, nikto tam nechce, fakt, nikto tam nechce tuk. A práve kvôli tomu, aby vám to tam nezostalo na bruchu, ale sa poriadne každé jedlo strávilo, potrebujete dať telu niekoľko hodín potom, ako zjete posledné jedlo večer a pôjdete do postele. Poďme si zrekapitulovať všetkých 5 tipov, ktoré som vám dala v tomto videu. Tip číslo 1. Pijeme čo najviac tekutín ráno do obedu. Tip číslo 2. Nepijeme počas jedla. Tip číslo 3. Spomeňte si na melón a monojedla. Tip číslo 4. Pomaličky prežúvame každé jedno jedlo a nerozprávame počas jedla. A posledný záverečný tip číslo: po poslednom jedle sa snažíme počkať aspoň 2 hodiny predtým, ako ideme do postele. Dúfam, že toto video vám trošičku otvorilo oči, že ste sa niečo naučili a sledujte ďalej celý zvyšok týždňa, dávam ďalšie tipy o tom, ako si vylepšiť zdravie, postavu, ako mať viac energie. Ak máte nejaké otázky, komenty, kľudne komentujte pod týmto videom a ja konečne môžem výjsť z tejto pozície a dať si na raňajky melón. Je 1 hodina po obede, práve keď som skončila natáčanie tohto videa a idem sa prvýkrát dnes naraňajkovať, lebo som čakala, kým dokončím toto video. Takže sledujte ešte raz celý zvyšok týždňa a dúfam, že ste sa niečo naučili a snažte sa aplikovať tieto tipy a vytvoriť si z nich zvyky. Čaute, ďakujem ešte raz.